dalej. No. Dalszym bodem je rozšíření podnikatelské činnosti o poradní služby pro technické služby města Levoče, tak jak to máte uvedené v dohodové zprávě. Momentálně technické služby vykonávají v rámci hlavní činnosti cintorinské služby a v podstatě tato debata vyšla z jednotlivých orgánů, předkladali jsme dohodovou zprávu a její analýzu. Či jsme schopni, ale my jsme schopni vykonávat tyto služby, je to všechno uvedené v dohodové zprávě. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Kravecová, nech sa páči. Ja si myslím, že pohrebné služby by mali ostať v takom rozmere, ako sú teraz, pretože občania sa nesťažujú, je všetko vysporiadané a myslím si, že pán Kumer, ktorý zabezpečuje pohrebné služby, je takisto občanom mesta Levoče a tieto služby sú kvalitné. Ja som nepočula žiadnu sťažnosť, takže by to malo ostať v tom meritku, ako je to dnes. Mám taký dojem, že technické služby majú dosť práce v meste aj bez pohrebných služieb. Ďakujem. V prípade, že sa nikto nehlási do diskusie, máme tu určite tu prítomný aj pán Kumer, mám s pani manželkou a myslím, že môžeme dať aj iný priestor na vyjadrenie, ide o vážnu vec a zrejme asi máme byť dostať priestor, myslím si. Takže nech sa páči, môžeš. Dobrý, chcem si to trošku predstaviť jednu našu, ktorá vznikla vlastne v roku 1990. Takže sme došli 25 rokov a veľmi sme nemali žiadnu sťažnosť v rámci pohľadných služieb a iných ďalších služieb. Naše služby vznikli v 90. roku, keď mojho milého otca oslovil pán Bechanči, kedy zanikli komunálne služby do roky a oslovil, že či nechceme zobrať pohľadné služby pod našu správu. Dohodli sme sa, že to zahodíme. Kúpili sme auto od komunálnych služieb. Zamestnali sme pána Hasaja, ktorý bol zamestnancom tých komunálnych služieb. A ktorý u nás robil vlastne až do pokoju a podvodok, ktorý 6 rokov a robí u nás dnes. Momentálne máme jedného pracovníka a s ním sme spokojní, aj ľudia sú s ním spokojní. Takže by som chcel ešte povedať, že je to naša malá rodina firma a potom mám niekto predstavu o tom, že je to nejak veľmi ziskové. Určite by som nepracoval v tejto mesto, kde pracujem, kde pracuje môj brat. Je to vlastne len, dá sa povedať, dva dní z toho otrovi, ktoré sme sľúbili, že tie pohrebné služby budeme viesť čestne, zodpovedne, čo sa nám darí do dnes. Takže po zavedení nového zákona o pohrebných službách pred 7 rokmi trebalo kúpiť nové pohrebné auto, ktoré bolo vybavené kvaterecím zariadením a to sa tam malo, prišlo nás na nejaký minimum produkt, ktorý sme založili chatnú kúpy, auto, platali sme to 4 roky s tým, že Uber, ktorý sme brali, ešte splácali nejaké tie roky ďalej. Podarilo sa nám to splatiť, ale tie zisky nie sú také, že by proste vypili náklady vždycky technickú službu, ktoré budú musieť dosť investovať do toho. Nejakých 30 tisíc eur podľa mňa. A návratnosť 5-6 rokov, neviem, či je to dobrá cesta pre mesto, ktoré je to. Ďakujem. Pripomínam, že diskusia k tomuto bodu vznikla na poslednom zastupiteľstve v júni, keď prišla s materiálom na tému vlastne zmena sídla, ktorý sa vlastne chytili poslanci aj toho, aby začalo sa diskutovať o tom, či sú schopné alebo nie sú schopné technické služby robiť to vo vlastnej režii.
zdôrazňujem pri tom, že ak by ste teraz schválili, že to bude robiť naša mestská organizácia technické služby, tým automaticky nevyautujeme pána Kumera. On môže robiť ďalej. Samozrejme, a to vzniknú dve konkurenčné firmy. Hej. Dve konkurenčné firmy, možno, že sa pôjde s cenou dole, to ja neviem posúdiť teraz, možno, že ceny je isté, ťažko povedať a vyhodnotiť tento stav s tým, že už potom musíme rátať, keď sa ľudia rozhodnú, že pôjdu ku pánu Kumerovi, z 50%, tak od tých 50% budú mať technické služby nižší príjem. Hej. Ak by pán Kumer zložil firmu, tak potom by to bolo tých 9000 či 10000 eur. Do 10 tisíc eur ročne. Takže naozaj ťažko v tejto veci hodnotiť. No, ja hovorím iba to, čo čísla, ktoré sme my dostali. Ťažko hodnotiť. Ja fakt teraz sa neviem prikloniť ani na jednu, ani na druhú stranu. Na druhej strane ale musím povedať, že mal by som zhájiť záujmy mesta. Ak tu je možný príjem a zisk, tak je to ale, pripomínam, v rukách poslancov. Je to tu na základe posledného zastupiteľstva, ktoré sme mali. Viem, že aj vám samým sa bude ťažko rozhodovať v tejto chvíli. Ale prihlásil sa do diskusie pán poslanec Dobrúčak, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pani poslanská primátorka, sme v bode, kedy myslím si, že môžeme svojim hlasovaním zvyknúť do slova prácu nejakej firmy, rodinnej firmy. Súdne si myslím, že ak zo strany pána Kumera neboli žiadne nejaké pohľadky o činnosti a nie sú dnešné obvodu, tak som za, aby sa zaaktivovala tá firma. Druhá vec je, tak ako si hovoril ty, v prípade, že sa to prehlasuje, pán Kunec si vytvorí vlastnú spoločnosť, vlastným sídlom, budú dve konkurenčné spoločnosti a také malé mesto si myslím, že dve pohľadné spoločnosti je úsus, preto ja sa prekladám, že sa nám by to ostalo tak, ako to bolo. Ďakujem za názor. Pán poslanec Babiš, nech sa páči. Ja by som sa rád nehlúpil, pretože keby náhodou hlasovanie dopadlo, že teda nebude dopravať spolu pán Kumer, že či ona je napriek tomu potom hlasovať, že chcem sa hlasovať. Prvá otázka. Čiže to bolo stále to, ktoré nevieme, o čím vlastne robiť jasne. Čiže teraz je to jasné. Máte už pre poverné služby, ani my neviem, ani mesto neviem. Tak, možno tie čísla sú tam nie, inak som to nerobil. Ale... tie čísla budú možno pre vás zaujímavé, je to okolo 100 pohrebov ročne dohrávali. 100 pohrebov a vieme, že v iných mestách už horeli auta a boli tie konkurenčné boje. Čiže my nie sme tak lukratívny priestor, no, že by René ešte zbrávne bojoval potom. Ja by som... toho sa nemusíte. Jasné. My by sme stali presne a tak podnikáme 20. Jasné. Jediná firma na výkonu Slovensku, ktorá nedostala pokut o hygieny, od mesta, od nich, ešte, aby som dokončil, lebo my sme sa bavili, ja sa netajím tým, ja som bol tiež za to, aby to išlo pod mestské, pod technické služby, s tým, lebo tam bol garantovaný nejaký príjem okolo 10-12 tisíc, sme sa bavili, neboli to čisto 10 tisíc relevantné. Teraz možno tiež som na pochybách, lebo keď ja už tu prezentoval pán Kumer, že teda on by ostal a ostal by tu dve pohrebné služby, že či má pre mesto fakt, lebo my sme volení zastupcovia občanov, máme aj záujmy mesta, aj keď všetci sa tu levoči poznáme, aj René a tak ďalej, všetko každý vie, čo chcem tým povedať. Čiže potom je už len na nás potom, aby sme uvažili, či je to pre mesto nejaký lukratívny biznis, aby sme išli do a zarobili 3 tisíc možno. Aby keď to teraz poviem trošku tak šalamúnsky, aby aj bol city, aj ovca celá, možno by sa dalo baviť o tom, čo sa týka, neviem, aké sú tam vzťahy, väzby, čo sa týka nájomného a týchto poplatkov, do aké výšky potom bol by pán Kumer ochotný ísť, aby vlastne mesto malo nejaký priem našou úlohou v tom ekonomickom razme a ako sme aj v finančnej kondícii, aby sme to trošku dokázali vykúčiť, že možno aj to by bola cesta. Ďakujem. Tam ťažko, lebo tam je VZN-ko prihľadné. Neviem, to je čiže. A každá? Ja nemám minimálnu, ja som išiel cez verejné stravovanie, cez mesto za ťažkom roku, verejnú súťaž a tam som vyhral. Ale bol som sa to dá zvýšiť, ako dávať. Čo sa zvýšiť? Dobre, faktickú poznámku pán poslanec Dolkovský a pán Miro.
Opýtam sa pane riaditeľ, náklady na zabezpečenie tejto služby. Keď hovoríme tu o 10 000 výročného zhruba, aké budú náklady? Vstupné náklady najpodstatnejšie, ktoré súvisia s prevádzkovaním poradných služby, ktoré povedal aj pumer, je zabezpečenie motorového vozidla, kde v podstate aj v návrhu na uznesenie tie ďalšie kroky vedú k tomu. To je okolo 20-25 000 eur a potom samozrejme nákup toho príslušenstva, čo s tým súvisí, čiže vstupné náklady určite budú okolo 30-35 000 eur. Tá návratnosť, hovorím, v tej analýze bola vypočítaná z toho, že všetky pohreby, ktoré momentálne teraz sú, tak ako bolo povedané za posledné roky, to bolo v priemere 110 pohrebov, v roku 2011 myslím bolo len 94. Tá analýza počítala s tým, že všetky pohreby budeme robiť, hej. Čiže tie čísla, ak by ostali dve firmy, by boli podstatne iné, hej. Čiže tá návratnosť by bola dlhšia tej investície. Ďakujem. Miro, Družko. Ja len gratulujem, že chceme ničiť niečo, čo funguje, nie sú žiadne sťažnosti, funguje firma a neviem prečo. Znovu. Zdrojujúca. Ideme do nejakých. Pán poslanec, čo je? No, pre tých starších určite prvý som bol ja. V 89. mali ten sprint, bol určite aj otec René a Nebohy, ktoré určite si dobre pamätáte, aj keď on to robil nie podnikal pokrytom stane, ale robil to ako rodinu firmu, že sa s tým nosom. Na to chcem povedať, že ja som aj na mestskej rade. Je ťažké rozhodnúť, lebo na jednej strane ako poslanci by sme hajili za iný mesta. A dokonca je to o to ťažšie, že technické služby za posledné roky sme zodpovedne povedať, že riaditeľovi sa veľmi dali a skladka veľmi efektívne hľada a využíva vlastné príjmy na sadnúcovanie majetku, ktorý mám spraviť, to je určite pravda. Ale prvá pravda je aj tá, že skladka službu, ktorá rozhodnúť táto firma ako vykonáva, viete, ono, trošku mi to pripadá ako aj taký precedens, lebo za možno pár týždňov tu môže sedieť, no, nebudem menovať, ale prevádzkovateľ jednej bašty, hej, pretože je to majetok mesta momentálne prosperuje, tak môžeme mesto prevádzkovať aj reštauráciou, môžeme aj tu rozbehol sa fast food, hej, ako, že ono je to pravda, že mali by sme hľadať ako peniaze pre mesto a obzvlášť cintorí potrebuje investície. Len ten spôsob, že skrátka sa výpoveď mi pripadá trošku ako olivo. Ja určite to nepodporím. Určite to nepodporím, aj keď viem, že možno bude niekto vyčítať, že sme proti mestu. Ja nie som proti mestu a prajem o tej ťažšie, že technické služby zodpovedne ako konajú, ale ja osobne budem hlasovať. Ďakujem. Ja si naozaj cením prácu toho riaditeľa, lebo naozaj podľa je nejaký zisk od 10 000 do peniazy, no nemyslím, že až také veľké. Troška mi chýba, že tu nemám v tej dôvodovej správe číslo, ja som sa teraz dozvedel tie čísla, lebo som sa pýtal, nikto mi nevedel povedať. Ale začnem od zátom krátkosti. Vlastne bavím sa v niečom čase bezpredmetné, keďže berieme modelovú situáciu, ktorá vznikne, že mesto bude mať pohrednú službu a pán Kumer bude mať pohrednú službu, to znamená, že niekto nebude víťaz. Takže ja takisto stotožujem sa s názorom pána poslanca Čurilu. No, myslím, že až také jezdy, lebo kým počítame na auta a tak ďalej, tak začneme zarábať nejakých 5 rokov. A čo je veľmi podstatné, že mesto by malo samozrejme plniť ten základný servis, ktorý na občanovi chodí. Ja nehovorím, že to nie je základný servis, ale je to troška nad rámec, čo si vážim, že chcete rozšíriť portfólio podnikateľských aktivít. Na druhej strane by mesto malo takisto vyzerať a podporovať podnikateľské subjekty, ktoré sú tu levoči. Ale Kumer podľa mňa nemá žiadne podržnosti, platí si dane, všetci sú spokojní, tak ja si myslím, že by sme nemali to tak riešiť. Aj troška, aj napriek tomu, si povedal tým, že aby sme hajzovali mesta, v tomto prípade je to naše, nepúšťame tu iného, to je poprav na dve služby a vieme, a je to veľké mesto, majú tam problémy. To, ktorý je to 4? Máme sa 4. My sme prezentovali všetky tie varianty. Ďakujem. Ja som dostal úlohu na mestskej rade, že mám komunikovať s pánom. No. Takže my sme sa stretli. A možno ako za to. Neobyť sa, vy sa stretali. Prešli.
Dobre, pan zastosowanie. Jeszcze krótko, naozaj na skraju tej analizy, które tu było powiedziane w ramach rozdziału nakładu wynosu gospodarskiego wysadu wywyższy od 9998 euro, samozrejmy, optimálnej variante, že by ostal tu iba jeden prevádzkovateľ momentálne. Čo má informácie, že ročný nájom pre technické služby je 2064, nejak 172 eur sa šnieto. Takže naozaj to sú také dve zásadné čísla a teraz naozaj možno v rámci kompromisu, ja neviem, to samozrejme sú určite pravidlá, ktoré v tomto mieste si ctíme, ale v rámci, lebo to sú nejaké čísla, my do už komise pána Komera nevidíme, myslím, tam spodárske si to k nám nemusí akože predstavovať, ale keby my sme to prevádzkovali v tejto oblasti, tak by sme po dvoch rokov splatenia automobilu, keď sme nastavili tento splatkový kalendár, tak by sme mali cca 10 000 eur v tej optimálnej úvodnej variante príjem. A tieto peniaze by sa samozrejme dali v rámci predstavovať si, ktorým sme investovať, viete, ten tomu smutku a tak ďalej, treba nám túto lokalitu, do tejto lokality investovať. Takže naozaj dávam na zváženie, lebo sú to dve rozdielne cifry a samozrejme ten pomer toho výnosu voči tomu nájmu je, ten nájom je dosť nízky oproti tým výnosom, čo by sme vedeli získať v rámci svojej hlavnej, teda podnikateľskej činnosti cez technické služby. Takže toto dávam tiež na zváženie. Ďakujem. Ak sa nikto nehlási do diskusie, prejdeme ku samotnému hlasovaniu. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo schváľuje rozšírenie podnikateľskej činnosti pre technické služby mesta Levoča s účinnosťou od 1.1.2016 v zmysle zákona o živnostenskom podnikaní skupina 214 ostatné prevádzkovanie pohrebnej služby. Hlasujeme. Ďakujem. Konštatujem, že tento návrh na uznesenie neprešiel.